Richard Feynman bol výnimočný fyzik, ktorý v roku 1959 zaujal svojím prejavom svet, keď povedal: Tam dole je kopec miesta. Predstavil nám fascinujúci koncept manipulácie s materiálom na atómovej úrovni bez toho, aby ju pomenoval nanotechnológiou. Čo keby sme mohli informácie uchovať na takom malom priestore, ako je špendlíková hlavička? Položil otázku, ktorá nás núti zamyslieť sa nad možnosťami mikroskopického sveta. Jeho výzva sa týkala nielen fyzikálnej manipulácie, ale aj schopnosti uchovať obrovské množstvo informácií na miniatúrnych objektoch. Feynmanovou predstavou bolo využitie technológií, ktoré vtedy ešte neboli objavené. Jeho predstavivosť tak prekračovala hranice doby. Feynman nám ukázal, že hranice sú len v našich mysliach. S trochou predstavivosti a vedy môžeme dosiahnuť zdanlivo nemožné. Tento koncept otvoril dvere nanotechnológiám, ktoré poznáme dnes. Nanotechnológia je veda, inžinierstvo a aplikácia materiálov a zariadení so štruktúrami, vlastnosťami a charakteristikami narhnutými v nanorozmeroch, čo je 1 až 100 nanometrov. Nanotechnológia sa už dnes využíva vo viacerých odvetviach, vrátane zdravotníctva pri podávaní liekov, elektroniky, energetiky pri výrobe účinnejších solárnych panelov, materiálovej vedy alebo ochrane klímy. Nanotechnológia predstavuje novú priemyselnú revolúciu a bude viesť ešte k veľkému pokroku v rôznych oblastiach. Výsledkom budú efektívnejšie zdroje energie, pokročilé liečebné postupy, výroba pevnejších a ľahších materiálov a oveľa viac. Jednou z oblastí využitia modernej nanotechnológie je aj ochrana povrchov a materiálov v domácnosti, na ktorú sa špecializujeme v Nanoslovakia. Aplikáciou neviditeľných ochranných filmov pridávame rôznym povrchom výnimočný lotosový efekt s vlastnosťou Easy to Clean. Naším cieľom je vytvárať ekologické nanodomácnosti s ľahkou pravidelnou údržbou. Objav ten nanorozdiel.